Ako budú použité vyzbierané 2% z dane? Budú použité na financovanie služieb tým ľuďom, ktorí to potrebujú, ľuďom, ktorí sú v núdzi. A predovšetkým to bude použité na už existujúce projekty, ktoré tu na Slovensku máme. Je to reintegrácia ľudí, ktorí boli obchodované, je to zbierka školských pomôcok, je to potravinová pomoc a mnohé ďalšie, na ktoré sa nám nieraz tých finančných zdrojov nedostáva. A samozrejme, keď budeme mať dôveru darcov a získame finančné prostriedky, tak určite sa budeme snažiť rozbehnúť ďalšie aktivity. Myslím si, že tých potrieb je naozaj viacej než finančných zdrojov. Určite môžu pomôcť svojim časom, ktorý venujú tým, že pomáhajú priamo ľuďom v núdzi, alebo pomáhajú pri administrácii tých projektov a takom tom back office, ktorý je nieraz nevyhnutný preto, aby sa tým ľuďom dalo efektívne pomáhať. Veľmi môžu pomôcť ľudia, ktorí sú znali nejakých problematík, môže to byť od účtovníctva, cez ja neviem, PR, cez IT, aby nám venovali čas a kúsok svojej skúsenosti, aby sme mohli robiť svoju prácu lepšie. Čo ma naposledy potešilo? No možno to nie je maličkosť. Minulý týždeň napríklad sme mali taký urgentný telefonát z Rakúska, z nemocnice, kde je nejaký slovenský občan, ktorého našli na ulici a potreboval lekárskú starostlivosť a teraz nevedia, čo s ním. A obrátili sa na nás, na Charitu, to sa mi páčilo, že teda sme dostali ich dôveru. No a spolu s kolegyňami sa nám podarilo zabezpečiť jeho prevoz na Slovensko, umiestnenie v slovenskej nemocnici a zároveň sme pripravení poskytovať mu ďalšiu starostlivosť. Vyzerá to, že to bol človek, ktorý bol obchodovaný a potom ponechaný vlastne na pospas v zime svojmu zlému zdravotnému stavu a osudu.